Na štadióne Hoba Bratislava na Harmincovej ulici sa v sobotu 19. mája konal turnaj prípraviek, do ktorého organizátori postavili 5 družstiev. Turnaj spestrili tým, že každému týmu obliekli farbu dresu, ktorá reprezentovala jednotlivé družstvá na práve skončených majstrovstvách sveta. Štyri kolektívy predstavujúce Slovensko, Švédsko, Fínsko a Kanadu boli postavené z chlapcov domácej Hoby. Červený dres predstavujúci českú reprezentáciu si obliekli chlapci z hokejového oddielu Hamuliakovo. Hralo sa tak ako vždy na turnaj prípraviek systémom 1x20 minút. Favoritom a nakoniec aj víťazom turnaja boli bieli, teda pomyselný tým Slovenska. Ako by tým chlapci predpovedali zápas s Čechmi, ktorý sme v sobotu na majstrovstvách sveta vyhrali. Pri príležitosti majstrovstiev sveta v ľadovom hokeji náš klub Hoba Bratislava organizuje majstrovstvá hobákov prvákov. Už je to tretí rok po sebe, čo takto organizujeme, stretávajú sa tu všetky deti do 7 rokov z nášho klubu, plus si vždy zavoláme nejakého hostia turnaja. Dnes je hosťom Hamuliakovo. Vidím tu chlapcov rôznej výšky, sú to len prváci? Sú tu prváci, na výnimku mohli tu hrať aj dvaja druháci v každom družstve, plus sú tu nám je veľa predškolákov, ešte, ktorí ešte vlastne do školy nechodia a pôjdu do školy až v septembri. V rámci takých mini majstrovstiev sveta ste vymysleli, že teda hrajú kvázi za jednotlivé mužstva ako Fínsko, Kanada a podobne, takže kto vlastne tu hrá? Takže hobáci sú rozdelení do 4 družstiev, hrajú za Fínsko, hrajú za Švédsko, Slovensko a Kanadu. Hamuliakovo vytvorilo družstvo Čechov, Česko. Prečo takýto turnaj organizujete? Čo je hlavným cieľom, okrem toho, že sú majstrovstvá sveta a teda je tá príležitosť? Myslím si, že každý správny Slovák pozerá majstrovstvá sveta a určite si aj všimol nejaké reklamy, že hokej na deti na hokej, takže aj my chceme takto prispieť a aj v rámci nábora, ale hlavne je to na konci sezóny, takže aby si chlapci zahrali a aby si užili aj na vlastnej koži, aké to je hrať majstrovstvá sveta. Ako sa darí slovenskému mužstvu na tomto turnaji? Slovenské družstvo zatiaľ dosahuje výborné výsledky, zatiaľ vyhráva, bolo to veľmi náročné, zápas s Čechmi hrali pred chvíľočkou, ale teraz uvidíme, posledný zápas aj so Švédmi, takže snáď bude zlato. Ako ste spokojní s hrou chlapcov? Deti sa veľmi snažia, sú veľmi také spontánne, veľmi sa radujú. Veľa rodičov rozprávalo, že nespia 2 dní, 3 dní pred týmto turnajom a naozaj sa veľmi tešia, lebo berú to vážne a je to radosť na nich pozerať. Máte vo svojich radoch aj nejaké také výrazné talenty, o ktorých sa už teraz dá povedať, že budú sa nejako vyvíjať zaujímavejšie než tie ostatní? Máme tu veľa šikovných chlapcov, talenty máme, ja som opatrný s týmto slovíčkom, ale máme aj talenty, určite nebudem konkrétny, ale podľa mňa slovenský hokej a konkrétne aj Bratislava sa nemusí báť, obávať budúcnosti hokeja. Zajímalo by ma, prečo ešte sú trestné strieľania na záver každého zápasu, keď už teda výsledok je jasný. Je to také malé spestrenie toho zápasu, keďže niektorí sú možno trošku slabší, menej sa stretnú s klukom alebo nedajú gól v tom zápase, tak aby si vyskúšali aspoň samostatný nájazd a tak sa potešili a možno sa im to podarí a potom sa veľmi tešia z toho. Ako vy osobne tipujete, že dopadne dnešný, pretože dnes je sobota, hráme s Čechmi, ako dopadne tento dnešný semifinálový zápas na majstrovstvá sveta Slovensko-Česko? Ja verím, že vyhráme, že my budeme mať trochu viac šťastia, Češi majú dobrý tým, ale že my to šťastie budeme mať a keď odohráme ten zápas naplno na 100%, tak budeme víťazmi. A ako si myslíte, že dopadnú teda celé majstrovstvá sveta? Máte už nejaký tip svoj vlastný? Jedna vec je, čo si myslím, a druhá vec je, čomu verím. Verím, že Slováci pôjdu ďaleko a to by bolo úžasné, keby sme boli opäť zlatí, aj keď vieme, že to družstvo teraz nie je také silné ako pred 10 rokmi. Takže je to ťažko tipovať, ale určite výborné družstvo majú Rusi, Fíni sú doma, takže bude to veľmi zaujímavé. Kto pôjde do finále?
s nami. No a na záver už došlo k samotnému dekorovaniu tímov a hráčov. Na 5. mieste skončil pomyselný tím Kanady. Ako štvrtí sa umiestnili chlapci, ktorí hrali vo farbách Fínska. Tretiu priečku obsadili chlapci v žltých dresoch, teda Švédsko. Druhé miesto si vybojovali malí hráči z hokejového oddielu Hamuliakovo, ktorí včervenovali mužstvo Českej republiky. Víťazmi turnaja prípraviek sa stali hobáci v bielých dresoch, teda tým Slovenska. Slovenska vyhralo proti Česku, Slovensku! Vyhralo proti Česku!